Úrad práce sociálnych vecí a rodiny začína podobne ako ostatné inštitúcie uvoľňovať opatrenia zavedené v súvislosti s ochorením COVID-19. Aj na pracovisku Bánovce sa menia úradné hodiny. Naďalej však všetko vybavíte iba na informáciách pri vstupe do budovy. Stránkové hodiny máme teda denne od tej 8. do 15. V stredu je to do 17. hodiny a štvrtok je nestránkový deň. A medzi 12 a 1 je obednejšia prestávka. Počas krízovej situácie boli dočasne upravené aj podmienky a postupy úradov pri posúdení nároku na pomoc v hmotnej núdzi, náhradného výživného či štátne sociálne dávky a v oblasti peňažných príspevkov na kompenzáciu a posudkovú činnosť. O niektorých z nich vás spolu s Ivetou Duchoňovou informujeme. V tejto situácii sa napríklad bude predlžovať poskytovanie rodičovského príspevku. Predĺžený rodičovský príspevok sa bude vyplácať počas krízovej situácie rodičom, ktorým deti v mesiaci marec 2020 a neskôr dovršili 3 roky veku alebo 6 rokov veku dieťaťa z dôvodu nepriaznivého zdravotného stavu. Platí tu aj ďalšia podmienka, a to je, že títo rodičia by nemali mať príjem zo závislej činnosti, z podnikania alebo z dávok sociálneho zabezpečenia. Rodičia, ktorých deti teraz dovršili 3 alebo 6 rokov, si nemusia podávať žiadosť o predĺženie. Všetci dostanú od Úradu práce list spoločne s čestným prehlásením. Títo rodičia obratom zašlú do 15.5.2020 na Úrad práce informáciu o tom, aký mali príjem. Pokiaľ títo rodičia nastúpili do zamestnania a majú príjem vyšší, ako je výška rodičovského príspevku, teda 270 alebo 370 eur, nemusia úradu oznamovať žiadnu skutočnosť, teda nemusia reagovať na tento list, ktorý im bude z úradu zaslaný. Ale tí rodičia, ktorí nemajú príjem, alebo príjem je nižší ako táto výška, musia, alebo sú teda povinní, pokiaľ chcú, aby sme im tento predĺžený rodičovský príspevok vyplatili, do toho 15.5. zaslať požadované doklady, teda hlavne ich výšku príjmu. Tieto doklady môžu zasielať na Úrad práce, ako som už minule spomínala. Je to elektronickou schránkou, mailom alebo poštovým okruhom na korešpondenčnú adresu Úradu práce sociálnych vecí a rodiny alebo osobne, ale to naďalej len na recepciu Úradu práce. Aj vy sa pýtate, či sa vzťahuje nárok na predĺženie rodičovského príspevku aj na rodičov, ktorí poberajú ošetrovné alebo náhradu mzdy pri služobnom voľne? Môžu nastať aj také situácie, že rodičia majú vyplácané ošetrovné zo sociálnej poisťovne alebo majú služobné voľno s náhradou na služobný plat z dôvodu celodennej a osobnej starostlivosti o dieťa, a táto výška môže byť nižšia ako výška posledného vyplácaného rodičovského príspevku, tak v takom prípade Úrad práce sociálnych vecí a rodiny bude vyplácať predĺžený rodičovský príspevok v alikvotnej čiastke. Teda je to v rozdiele medzi rodičovským príspevkom a výškou tohto ošetrovného alebo náhradu za toto služobné voľno. Na predĺžený príspevok však nemajú nárok rodičia, ktorých dieťa dovršilo 3 alebo 6 rokov napríklad vo februári alebo ešte skôr. No v takomto prípade už úrady práce sociálnych vecí a rodiny nevyplácajú tento predĺžený rodičovský príspevok. Platí to, znova opakujem, len na tie deti, ktoré dovršili tento vek v marci 2020 a neskôr. Títo ostatní, pokiaľ majú nízky príjem a ich finančná situácia je veľmi zlá, si môžu podať žiadosť o pomoc hmotnej núdzi u nás na Úrade práce sociálnych vecí a rodiny, alebo môžu teda požiadať o podporu na dotáciu humanitárnej pomoci, ktorá sa priamo požaduje na Ministerstve práce sociálnych a vecí a rodiny. Toto všetko občania nájdu na internetovej stránke Ministerstva práce. Zmeny pri peňažných príspevkoch na kompenzáciu nastali aj pri ťažko zdravotne postihnutých osobách. Napríklad pri peňažnom príspevku na opatrovanie bola predĺžená lehota, počas ktorej sa nebude jeho výška znižovať. V krízovom čase pri peňažnom príspevku na opatrovanie úrady práce nebudú znižovať výšku peňažného príspevku na opatrovanie. Predĺžila sa tam lehota z 30 na 150 dní, keď občan s ťažkým zdravotným postihnutím
alebo opatrovateľ je hospitalizovaný v zdravotníckom zariadení. Môže nastať taká situácia, že opatrovateľ z iných vážnych dôvodov nemôže vykonávať toto opatrovanie. Napríklad sám je chorý, tak v takýchto prípadoch musí byť jednoznačne zabezpečené opatrovanie inou nejakou fyzickou osobou, ktorá je fyzicky a psychicky schopná vykonávať toto opatrovanie. Dôležitou zmenou prešiel v tomto výnimočnom stave aj peňažný príspevok na osobnú asistenciu. Tu v tomto období môžu vykonávať aj tzv. Blízke osoby. To je manžel, manželka, rodičia, deti, súrodenci, nevesta, zať, švagor, švagrina. A to môžu vykonávať najviac 10 hodín denne. Samozrejme, keď v posudku je určený rozsah hodín osobnej asistencie nižší, maximálne 8, tak môžu vykonávať 8 hodín. Ale maximálne to je 10 hodín. Doteraz, keď nebola krízová situácia, to boli 4 hodiny a iba na vybrané činnosti. A v tomto čase je to teda maximálne 10 hodín a môžu vykonávať na všetky činnosti, ktoré sú v zozname zákona o peňažných príspevkoch na kompenzáciu. Ostatné zákonné podmienky ostávajú naďalej zachované, napríklad povinnosť predložiť zmluvu o výkone osobnej asistencie, výkaz o počte hodín vykonanej osobnej asistencie či potrebné potvrdenia. Aktuálna situácia spôsobila aj posun pri prehodnocovaní príjmu poberateľov peňažných príspevkov na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia, ktorý sa každoročne prehodnocuje k 1. júlu za predchádzajúci rok. V tomto roku to nebude k 1.7.2020. Po tomto dátume budeme vyplácať peňažné príspevky na základe príjmu, ktorý máme z roku 2018. A toto bude platiť až do skončenia krízovej situácie, kedy budeme mať 60 dní na to, aby sme prehodnotili všetkých poberateľov peňažných príspevkov na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia, teda ich príjem za rok 2019. Táto lehota sa posúva. Tu by som chcela ale naozaj vyzvať občanov, tí, ktorí disponujú týmito príjmami zo zamestnania alebo z dôchodku, alebo mali nejakú zmenu rodinných a majetkových pomerov, aby tieto informácie aj v priebehu tohto obdobia zasielali na úrad práce, ako som už povedala, aby sme mali všetko zdokladované, keď skončí krízová situácia, aby sme potom mohli čo v najkračom čase prehodnotiť všetkých poberateľov a občania dostali vyplatené dávky v tej výške a zmysle platnej legislatívy. Aj naďalej platí, že najlepšie je kontaktovať Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny elektronicky alebo poštou, nielen pre vašu bezpečnosť, ale aj pre bezpečnosť pracovníkov Úradu práce.